Miška, ahoj. Ahoj, Vítam ťa u Martin. nás v predajni. Všimol som si už na sociálnych sieťach, že si v očakávaní, dosť nečakanom. Áno. Čo ťa ku nám privádza? Idem si vybrať kočík, ale potrebujem taký kočík, že prvý kočík som si vyberala v bábätkove pred 18 rokmi, potom pred 16 rokmi a teraz chcem nejakú parádnu novinku, chcem, aby ten kočík mal nejaké dobré funkcie, proste chcem si užiť túto cestu a chcem naozaj kvalitný kočík a taký, s ktorým budem spokojná. Preto som sa rozhodla, že chcem ísť k vám, vidieť ten kočík, vybrať si, pochytať si ho a ja by som rada ukázala aj terajším mamičkám, že aké funkcie sú na kočíkoch, tak ty mi poráď, Martin, ako odborník na kočíky, že čo by si tak odporúčal. Som dosť vysoká, tak niečo vyberme pre vyšších rodičov. Určite si na správnej adrese, máme asi najväčší výber v rámci východného Slovenska, teda určite. Ak by som začal, príklad poviem od dverí, samozrejme porozprávame si o tom, čo si treba všímať pri výbere kočiara, ale ak chceš si urobiť radosť, alebo radosť hlavne manželovi, asi na nejaké automobilové značky, tak máme už kočiariky aj Mercedes, tu na ho vidíš, aj BMW, viem, že pribudne tohto roku aj Audi, ale o tom neskôr, to len keď sme tu na začiatku. Fajn, dobre. Poďme teda, prejdime ku kočíkom. Nejakých prvých pár otázok, ktoré dávame každému zákazníkovi, je, kde chceš ten kočiar používať. Upozorňujem. Buď si vybereš mestskejší kočiar, lepšie spratný, povedzme, do auta, bude ľahší samozrejme. Ja stále hovorím, čím ľahší kočiar, tým dlhšie ho budeš používať. Alebo chceš radšej nejaký ťažší terénny, predpokladám, že vy už ste dobudovaní, ale keby ste sa budovali, máte ešte makadamové povrchy, alebo budeš s tým chodiť po lesoch, alebo niečo také, tak to je zase iný kočiar. To bude prvá otázka, na ktorú by som chcel odpoveď. Druhá otázka, ktorú sa stále pýtame, je nejaký budget, ktorý na to máš. Samozrejme, upozorňujem, nikdy nepozeraj trojsety. Hej, tie trojsety na internetoch a väčšinou nemajú dobré vajíčka, nevidíš, aké to vajíčko je. Čiže v prvom rade vyber si dobrý dvojset kočiar, to znamená dobrú športovú časť, dobrú váňu a podvozok, ktorý ti vyhovuje, a vajíčko budeme riešiť potom neskôr podľa toho, aký si cestovateľ v aute. Čiže to bude odrážať vajíčko. Nemusíš sa držať jednej značky, všetci výrobcovia vajíčok sa dohodli na rovnakom úchyte, to je ten tzv. Typ Maxi Cosi, čiže ku každému kočiaru máš adaptéry typ Maxi Cosi a vieš si akékoľvek vajíčko napojiť. Samozrejme, u teba je veľmi dôležitá si výška, čiže si vysoká, nemôžeš si kúpiť nejaký úplne malý kočiarik a hlavne, ja by som ti asi neodporúčil veľmi kočiarik s nejakou nízkou stredovou tyčou. Tento má aspoň teleskopickú rúčku, čiže je to fajn, ale potrebujeme vyriešiť to, aby si nezakopávala. Stále hovorím našim zákazníkom, my tu nemáme múzeum, ale predajňu, všetko si treba určite odskúšať. Chceme ísť do nejakej vyššej kategórie, alebo máš nejaký striktný rozpočet? Rozpočet by som chcela okolo cca 1200 eur, ale chcem sa zamilovať do kočíka. Okay. Chcem proste, ja to potom si už nejako zariadím. Nerada by som, mám rada takú tú strednú triedu, alebo proste chcem si vybrať niečo, čo ma naozaj zaujme. Už ďalšie dieťatko neplánujem, čiže ja si to chcem teraz užiť a chcem si dopriať kočík, ktorý keď uvidím, tak si poviem, že to je ten pravý pre mňa. Okay, čiže aj funkčne, aj pekná kabelka, jak sa hovorí. To majú radi. No, a chcem kočík do mesta. Na šport ja budem chodiť sama, nechodím po poli, takže ja som mestský typ, takže na naše krásne Košice, do centra, na prechádzky, či po sídlisku, či po meste, takže tak. A v aute sedím takmer každý deň, čiže to potom skladný. Si pozrieme, áno, musí byť skladný, musí byť, ešte by som upozornila, aj ľahký pre ženu, keď ide, hej, že napríklad chcem, keď pôjdem sama, aby som nemala problém dieťatko uložiť, proste byť sebestačná, ako sa povie. Keď mi manžel pomôže, to už bude v poriadku, ale aby som si vedela poradiť aj sama. OK. Dobre.
Čo ešte potrebujeme, takú tú poslednú otázku, lebo ty nie si prvorodička, ale prvorodičky sa strašne zameriavajú na Vaňu, pretože chcú mať pekné fotky v albumu, však je to logické. Ale potrebujem sa ťa opýtať, či preferuješ nejaký typ športovej časti. Vieme, že máme korytkové športové časti a tzv. Športové časti do roviny. Máš niečo proti jednej alebo druhej? Nepovedala by som, že mám niečo proti, ale chcem tak, aby sa mi vopchal aj fusák, čiže ako keby by som iba veľkosť tej vaničky riešila. Moje dieťa, keďže ja som vysoká, bude asi aj dieťa väčšie, síce sa mi v lete narodí, čiže tam nebude problém, ale tie posledné mesiace akurát, keďže sa má narodiť v júli, takže aby bola priestranná, pohodlná, aby sa mi aj fúsak potom vošiel. Tento mýtus by som už rád vyvrátil, pretože za mňa neexistuje malá Vaňa, existuje len veľký fúsak. Hej, čiže tu by som asi upozornil, a je to možno pre viacej kočiek nejaká dobrá rada, čo urobia ženy, samozrejme v rámci nejakých šetrení nákladov, kúpia si tento 110 cm fusák do vaničky. On síce sa dá rozopnúť, ale je proste stále veľký. Proste ten prvý fusák na tú prvú zimu by mal vyzerať takto. To sú tzv. Mini fusaky. Pohodlne vojde do vane, nemusíš podkladať to dieťa a tak ďalej, ale vojde ti aj povedzme do vajíčka a do vaničky a potom na tú druhú, tretiu, štvrtú zimu už budeš mať len jeden fusak. Takéto fusaky sa dajú kúpiť od 50 €, myslím si, že to nikoho nezabije. Tento fusak stojí povedzme 80-90 €, ale nevyplatí sa. Viac sa s ním natrapíš, ako ti pomôže. Poďme na tie kočíky. Dobre. Pozrieť. Tak, poďme na výber nejakého kočierka. Keď tu sme pri značke Britax Römer, tu ti ja neodporúčam, keďže nechceš vysokoterénny kočiar, ale chceš čiže toto je taký do terénov, hej? Že tieto. Áno, len tu ti chcem vlastne ukázať, že super na tom Britaxe je, oni spojili v podstate to, čo má málo firiem, a to je, že nemá teleskopickú ručku. Nižšie kočky potom vedia lepšie ten kočiar dvíhať, urobia si lepšiu páku cez obrubníky, ale zároveň, ak by si to kúpila vysoká kočka, tak nebude o ňo zakopávať, pretože nemá stredovú tyč. Hej? Čiže vidíme stredová tyč vynechaná, ale to je taký naozaj... Čiže toto je super akože do terénu, áno? Terénny. Že keby niekto chcel, že napríklad na tých dedinách jezdli povrch, alebo... On má rozumiem. odpružené aj predné, aj zadné kolesa, potom je celý odpružený v strede. Samozrejme, dneska mohyla medzi kočiarmi, značka Cybex. Ak teda hľadáš nejakú luxusnú kabelku, to, čo predáva Cybex, to už som vysvetloval aj v niekoľkých videách, si hovorila, že niektoré si už pozrela, tak vlastne je funkcionalita toho Cybexu, čiže to chodenie po schodoch, hej, čiže vieš si urobiť z toho dvojkolku, čo je veľmi pohodlné, keď potrebuješ výjsť schody, skladanie jednou rukou. Samozrejme, u tohto kočiarika, čo majú ženy radi, je jeho personalizácia. Čiže ty si na úvod kúpiš nejaký podvozok, si vybereš, je tam možno 4 podvozkov, dokonca aj v elektrike. Hej, to, keď má manžel rád technológie, ten elektrický podvozok ti potom pomáha do kopca a brzdí. Ale to je super povedať zase naozaj, že keď ja mám zákazníčky, alebo mám teda na našich sociálnych sieťach mamičky, ktoré si teraz vyberajú a bývajú v kopci, takže to je super informácia, že je takáto technologická vymoženosť, že pomôžu. Myslím si, že pre tých, čo niekde na sídliskách alebo ako ja, tak tam to možno až tak nevyužijem. Určite sleduj váhu kočiara, pretože ten elektrický kočiar je o 2,5 kg ťažší a tých 2,5 kg je niekedy naozaj dosť, aby to tá mamička alebo aj ty dvíhali ste to do auta a tak ďalej. Ak naozaj nebývaš v kopci, je ti elektrický kočiar za mňa úplne zbytočný. Niečo iné je, predpokladám teda,
nepredpokladám, skôr sa opýtam, či nechcete mať ešte teraz 2 deti po sebe, lebo sú potom, a Cybex má aj súrodenecký kočiar, ktorý je v elektrike a tam mi to význam veľký dáva, lebo keď máš tam 20-kilové deti v športovej časti, tak proste tých 40 kg plus podvozok, tie motory mi dávajú tam už oveľa väčší toto je význam. dobrý hack zasa pre mamičky, ktoré budú mať 2 deti po sebe, po prípade dvojčatá, nie? Áno. Tak vlastne možno im toto majú elektrickú gazelu. Toto my asi to nechceš riešiť, či áno? Nie, Okay, nie v mojom prípade. Okay. Takže mamičky, ktoré chcú, potom nech prídu na predajňu, ukážeme im samozrejme aj ten elektrický, máme ho stále vystavený. Poďme trošku ďalej, čiže Cybex Priam v podstate pre teba veľmi vhodný kočiar, má tú teleskopickú ručku, to čo sme hovorili, že proste pre vyššie kočky je fajn. Super je, že vlastne Cybex na adaptéry od vajíčka dal aj vaňu a tým pádom tú vaňu dostal bližšie k tebe, čiže nemusíš sa tak zohynať. Ja si pamätám, že manželka bola po cisárskom reze a proste toto zohynanie je veľmi zle robili. Samozrejme, mali sme malý taliansky kočiar, takže bolo to celé zle, bohužiaľ, vtedy sme kočiare ešte ani nepoznali, takže... No, mení sa tá doba, mení sa funkcie kočíkov, tí výrobcovia napredujú. Mamičky sú čoraz náročnejšie, takže ja som veľmi rada, že to takto ide a že sa nám to trošku tie stresy tak oni tie firmy zmierňujú. sa predbiehajú v tých technológiách. Ďalšou takou veľmi dobrou značkou je Bugaboo. Tu ťa chcem upozorniť, že Bugaboo má ale tie športové časti korytkové, hej. Neexistuje žiaden úzus, chcem ti len vlastne ukázať. V korytkovej športovej časti v podstate prdel je tu dole a nožičky idú hore. Prečo korytková časť? Vysvetľujú to niektorí pediatri aj tým, že vlastne keď nás bolí brúško a dieťa má dosť zažívacích problémov, kým sa naštartuje tráviačka, tak v podstate aj nás, keď bolí brúško, tak krčíme nohy k sebe. Hej, je to nejaká uvoľňovacia poloha, takže vlastne aj v tom kočíku oni tvrdia, že potom má lepšie trávenie, ale nemôžeš ho tam napolohovať. Hej, proste musí byť len na chrbatiku. Bugaboo zase veľmi dobrá značka, čo sa týka terénu. Hej? A ten kočiarík, ja by som ti ho odporúčil chytiť si, pretože ja aj našim zákazníkom hovorím, že Bugaboo nikto neocení, pokiaľ sa s ním neprejde. Tak jednoducho ide naozaj, že veľmi ľahko sa s ním manévruje. Ja som mala tiež také predsudky, že Bugaboo je iba pre nízke, že to je nízky kočík, ale ty si ma vyviedol z omylu, že už urobili vyvyšovacie adaptéry. Áno, tu sú tie adaptéry, hej? Nie. Teraz ich tu nemáme namontované. Toto je akože tá nižšia verzia? Toto je tá nižšia verzia. Tá vyššia je potom o 12 cm, 12 cm vyššie. Je v rôznych farbách ten kočiarík. A má veľmi dobré terénne vlastnosti. Kočky, ktoré ho skúšali, lebo my hlavne počúvame teda zákazníkov. Ja sa ich stále pýtam, ako ste s tou značkou spokojní, tak hovoria, že je veľmi dobrý do terénu. Hej? Hej. Naozaj ľahko sa s ním veľmi manévruje, pekne sa otáčajú a celkovo takú ľahkosť cítim z neho, že na používaní, že ide. A povedala by som, že aj veľmi veľká je tá vanička, nie? Je obrovská, široká. Zase názor. Za mňa, ja mám radšej užšiu a dlhú vaňu. Prečo? Deti majú plienku, čiže majú trošku pokrčené tie nohy. Pokiaľ tá vaňa je širšia, teda užšia, vie sa pekne opreť o tie boky vani. A vlastne oni majú radi aj ten úzky priestor detí. Že... V tej vani sa proste, v širokej vani sa príliš prevaľuje to dieťa. Samozrejme nepôjdeš ako relistka, predpokladám, tými zákrutami mesta. Čiže to je niečo ďalšie, čo som ti chcel ukázať. Tu hneď vedľa máme Jules. Jules prešiel nejakou veľkou renováciou a síce prešiel z korytkovej športovej časti na úplnú rovinu.
U Juzu sa mi veľmi páči, že v podstate v tej športovej časti urobili také krytie tých bokov, že to dieťa aj v tej športovej časti je proste pekne kryté pred nejakými poveternostnými problémami. Samozrejme, rozširovacia strecha, toto všetko je. Pre tvoju výšku veľmi vhodný kočiarik, hej. Zase vynechaná stredová tyč, čiže nemáš kde zakopnúť a teleskopická ručka, hej. Proste ten kočiarik nebude pri tebe vyzerať ako detský. Máme ho tu aj na vani, čiže kľudne sa trošku poteš. Ako za tých... Aj farby sa mi páčia. Presne, ja hľadám niečo v týchto odtieňoch, hnedý, béžový. Hej, oni majú také, je to severský kočiarik, takže oni majú také tie farby zemitejšie. Páčia sa mi aj tento veľký košík majú dolu, lebo my máme veľa vecí, nosíme. A hlavne prístup do toho košíka, že máš vlastne spúšťaciu hranu, to si tiež treba všímať. Počkajte, toto ukážeme. Čiže tým pádom ľahký prístup do košíka. V niektorých kočiaroch je nenormálne problémový prístup ku košíku. Zase Váňa, vidíš, je taká užšia, ale dlhá. Pre každý typ fusaku, mini fusaku vhodná, nie pre maxi fusaky. A tu je taká aj zábrana, a okolo hlavičky je tu dieťaťa. Áno, tak aby keby náhodou, aby si... Vyzerá veľmi elegantne, naozaj veľmi pekne. A páči sa mi, že aj materiál. Toto je tiež ten nepremokavý. V tejto cenovej kategórii sú všetky tie materiály naimpregnované, ale keďže kvôli vtalátom detské kočiare nemôžu byť nejak nenormálne naimpregnované, tak ako keď si kúpíš impregnáciu silikónovú na botasky, tak on vydrží nejaké 2-3 daždiky, ale každý ten kočiar treba chrániť pláštenkou. Čo je ale výborné u tej vyššej cenovej kategórie, je, že vlastne zoberieš len čistú mikrovlaknovú handru a všetká špina z tých kočiarov ide dole. Toto je akože naozaj dôležité, lebo veľa mamičiek sa trápi práve tým, že keď si zoberú svetlý kočík, že sa im bude špiniť. Pretože tá údržba je dôležitá podľa mňa, aby kočík aj pekne vyzeral, nie iba na predanie, keď vyberáme, ale aj pri používaní potom. A vieme, že máme dosť viacej tých nepriaznivých dní, škaredých ako tých slnečných na Slovensku, takže aby sa ľahko udržiaval. A to hlavne pri tých svetlých farbách. Presne tak. Naozaj. Takže tento to má, hej? No a ja by som ti ukázal ešte takú, možno najväčšiu novinku, ktorú... Takým nejakým spôsobom, keď som ťa zbadal, hneď som mal to prvé v hlave, že proste ten kočiar by bol pre teba ako stvorený. Prejdeme ku Maxi Cosi značke. Tak to som strašne zvedavá, čo tento pán pre mňa tuto vybral. Tam v podstate sa mi páči, že je to spojenie technológií, čiže urobíš radosť aj manželovi a takisto aj funkcionality. No Miška, takže tu je fešák, ktorý proste, neviem, či sa ti páči. Páči sa ti takýto kočiarik? Páči sa mi farba hnedá, takú som si predstavovala, ale tak poďme pozrieť, akože vyzerá na pohľad elegantne. Páči sa ti viac, keď teraz som dal hore Vaňu? Áno. OK, dobre, čiže moje odporúčanie pre teba by bolo Maxi Cosi Fame. Neviem, či si ho vybereš, či si ho nevybereš. Je to na tebe. A v ďalšej časti, aby sme veľmi ľudí netrápili dlhým videom, si ho môžeme aj predstaviť. Čo ty na to? Áno, lebo ja chcem vedieť, aké má funkcie, ako sa mi bude používať a chcem sa o ňom dozvedieť trošku viacej. OK, takže Miška a Martin z Babätkova zatiaľ ahoj.